Tak, tak toto teraz vyzerá v Sklených Tepliciach. V krásnom tom mieste, kde je aj takýto levík, takýto prameň. Hore sú už krásne tieto listy sfarbené. A tento levík je naozaj také čarovné miesto, kde sa dá prísť, tu sa dá posedieť. Tak toto tu vyzerá v okolí. Tu je vlastne kursalón. Tu je parčík. Sklené Teplice sú také zaujímavé, nádherné miesto. Takže lúčim sa od tohto levíka.